páči, najprv nevednosti, potom ostraha, potom krása, a potom chudba. Hostia z Francúzska, Pascala Caltagironeho. Entre le comité des fêtes, la ville de Rieche et la ville de Kisiske de Maveste. Týmto považujem dnešné hody za otvorené. Ďakujeme veľmi pekne, Nová Kysučanka, 23 členov hudobníkov, kapelník Štefan Zábojník, ďakujem veľmi pekne. Takže sledujte pozorne. Pravo zatočiť, hop! Smer pravý, hop! Hop! Zastaviť, stáť! Pravo, hop!
Braň proti peším! Proti peším! Zastavíc! Svrkne si nerom! Dva kroky vpravo! Raz! Dva! Vytvoriť kruhovú obranu! Kruhová obrana! Zamknúť! Zbraň, stýč! Pôvodný tvar! Ohýbaj! Neposlúchajú ma, no. Asi som moc mladý, ne? Smer priamy! Pravo zatočiť! Hop! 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 A videli sme ukážku bojového umenia zbraní, ktorú si títo mládenci robia sami.